Oznamujeme občanom, ktorí si ešte neboli prevziať nálepky na označenie nádob s komunálnym odpadom, že si ich môžu prevziať v klientskom centre obecného úradu každý pracovný deň v čase úradných hodín. Nálepky na smetné nádoby budú vydané občanom, ktorí nemajú voči obci žiadne podlžnosti. Nádoby na komunálny odpad neoznačené novou nálepkou pre rok 2019 nebudú od januára vyvážané. V piatok 7. decembra sa v priestoroch kultúrneho strediska uskutočnil už štvrtý tohtoročný hromadný odber krvi. Krv prišlo v predvianočnom čase darovať 56 dobrovoľných darcov, z ktorých boli traja prvodarcovia. Všetkým patrí za tento humánny čin veľká vďaka.